Zdraví vás Fifko, otvor si pivko a ak máš rád vlogy plné srandy, tak toto môžeš rovno vypnúť. Vítajte pri 4. vlogu k 400 odberateľom, takže sa tvárme, že toto je akože taký špeciálik pre vás. Po 4 mesiacoch, 4. vlog 400 odberov, proste samé štyrky sú tu, ty kokos. Ináč fakt si ma potešil, lebo tento víkend som bol na Anime Show, či Game Feste, či Game Expo, či jak sa to volá. A neuveríte, čo sa mi tam stalo. Normálne za mnou došli nejakí dvaja chalani, že čau, ty si Fifko? Ja že, what the fuck? Áno, to som ja. A potom normálne odo mňa chceli podpísať nejaký plagát, ja že to si robíte zo mňa asi prču, ne? Však ja mám 400 odberov, len nikto ma nepozná. A tam sa mnou dva, akože, nie že by ma nepotešili, úplne mi, jak sa hovorí, spravili deň. Ale fakt som to nečakal. Z toho jeden ma nepoznal, ale to nevadí. Tak som celý vytešený, zobral pero a načmaral som im tam nejaké, že Fifko. A to vyzeralo, ako keby som to písal ľavou rukou, ale nevadí. Hlavne, že boli šťastní. Aj Laser Games som si s nimi zahral. A tu máte ešte fotky, aj sa chceli vyfotiť so mnou dokonca. A deň na to sa mnou došiel ďalší, že čau, ty si Fifko? A dali sme fotečku ďalšiu, takže no je celebrita. Ináč bolo super na takéto akcie, už chodím 3. rok, som tam 6. krát, lebo to je 2-krát za rok. Zahral som si tam na gitárke, alebo Fifu som si, Fifko hral Fifu, NHL, všetko tam bolo, všetko. Takže bola prča na celý víkend. A dokonca tam bol jeden úplne super cool turnaj v hre Quake Life, nech tak sa to volalo. A neuveríte, že normálne som bol na turnaji a bol som posledný, potom som bol zase na turnaji a zase som bol posledný, lebo ja som úplná lama, lebo som to nikdy nehral. A došiel som tam v nedeľu ráno, úplne taký dobre vyspatý, chápete, úplne čerstvá mysel. Sadol som si tam, ďalší turnaj a bum, druhé miesto som dal. Vlastne tretie, ale ten druhý bol ten organizátor, takže sa to nepočítalo. Takže som bol druhý. A normálne som postúpil do druhého kola, teda finále, lebo tam skoro nikto nebol. Takže som zahral v finále, kde som sa tváril úplne, že čo tu robím, ty kokos, ja som tu omylom. Ale ne, oni ma nechali hrať pekne medzi 4 najlepšími. A hádať, jak to skončilo. Jeden má 50 kg, ten ďalší mal jak 48, 45 a Fifko mal 9. A všetci tam pri mne stali ma pozbudzovali, že daj aspoň 10. 10 je ten najťažší, ale ty to musíš dať. A snažil som sa asi 2 minúty dať ten 10. kill a proste nedalo sa. Tam tí traje boli proste úplne iný level a ešte iný level a ešte tie 2 levely nad nimi. A tu som bol ja. Ale ide o to, že všetci finalisti dostali trička. No ja som vyhral tričko. Ste ho mohli vidieť pred intro na začiatku, som ho tam mal oblečené. Nejaká sranda tam bola napísaná. Takže paráda, ja som spokojný, najprv mi hodili M-ko, ale to som im vrátil, že to si robíte prču zo mňa. Nevíte, aký som vysoký, tak by tam šľahol XL-ko a oblekol som si na seba nové fotečky, pofotili nás, že výhercovia a paráda. Tak som úplne z toho vytešený, že som takto vyhral hru, ktorú neviem hrať. A potom bol zase ďalší turnaj, tam som bol zase posledný, takže klasika, no. A aj všetky cvične, proste ja som vždy skoro posledný, lebo to sa nedá hrať, to je proste moc rýchla na Fifka. Ja hrám také hry ako Midboy, také pomaličké, aj to niekedy rýchla nestíham. Alebo Izák, ten je tiež také pohodičké, kľúdo. A tam to je také rýchle, že ja nestíham nič. Takže takto, no. Ináč stále pokračujem v Flashmanovi. Ináč dosť sa vám to páčilo, som si všimol v poslednej dobe, to tak to rastie, tá sledovanosť, chápete? Izáka točím trošku, sa to učím, kúkam tie videjka a tak, takže snad to bude lepšie. Stále skúšam to sa zlepšovať. Pre vás všetko. A ešte jednu novú hru budem točiť, ale to je asi taká iba jednorazovka, tuším. Neviem. Kamoš mi to poslal, tak uvidíme, čo z toho bude. A keby ste mi niečo navrhli, hoci čo, tak píšte do komentárov. A niečo takéto na štýl Izáka a Flashmana. Proste také, čo vám tak chytí a normálne to budem hrať aj s radosťou a úsmevom na tvári. A ináč Freitagzajty sme netočili už dlho, čo? Freitagzajty budú, ale neviem, či ich chcete. Lebo on to má vždy veľa pozretí, ale tak žiadne také dobré ohlasy na to, no. A nemáme aj témy na to, však máme téma prečítania nič. Píšte, keby čo máme robiť. Minule sme jedli citrón, tak hoci čo píšte, my spravíme úplne všetko. Či? Spravíme všetko. To bude asi teda na dnes všetko. Som rád, že ste si pozreli tento 4. vlog, teda ak ho niekto dopozeral vôbec. A píšte, ak sa vám páčilo, lajkujte a dislajky, tak to si strčte niekam, hej? Ďakujem. A zdieľajte to. Prosím vás, zdieľajte to.
nech čo najskôr dám 1000 odberov a čo bude pri 1000, to nechcete vedieť, aké špeci video spravím. Ešte to nemám vymyslené, ale bude nejaké. Takže zdieľajte. Čaute a pekný deň. I'm nasty. Časť tohto bude za sračku, keď to nastriham.